Záťaž dýchacieho systému, pocity závratu, prípadne migrény. Aj takto môžeme vnímať pôsobenie počasia, ktoré je síce postupne pekné, ale musíme si na to počkať až do poludňajších, prípadne až do popoludňajších hodín. Vítajte pri aktuálnej predpovedi počasia. Dobrý večer. Ak by ste sa v týchto dňoch nachádzali na juhovýchode Európy, zrejme by ste z počasia nadšení neboli. Stále tam totiž úraduje tlaková níž, ktorá je pozostatkom ex-hurikánu Gonzalo. Ešte týždeň potom, ako sa prehrnula cez Európu, na jej juhovýchod má silu a spôsobuje nielen lejaky v Turecku, v Grécku alebo v Bulharsku, ale už z nej v týchto krajinách aj sneží. Nad severozápadnou Európou je stále oblasť nízkeho tlaku vzduchu s frontálnymi systémami, ktoré sa zatiaľ presúvajú na severovýchod. No a v strednej Európe naďalej ovplyvňuje počasie mohutná tlaková výš, ktorej stred sa dnes nachádza dokonca niekde až nad strednou Áziou a má meno Peter. Táto rozsiahla tlaková výš zasahuje až do Číny a odtiaľ smeruje cez Mongolsko, Bajkal a cez južný Ural až do východnej Európy a odtiaľ, ako vás už zo pár dní informujeme, naprieč Európou až na juhozápad. A zajtra samozrejme bude ovplyvňovať počasie aj u nás. Čo je však nepríjemné, tak to sú hmly alebo nízka oblačnosť, ktoré sú na jeseň spojené s tlakovými výšami a preto z nich môže vypadávať slabé mrholenie. Žiadne intenzívne lejaky nás teda nečakajú, s čím však mu nemôžu rátať na juhovýchode a severozápade Európy, kde bude zrážková činnosť pokračovať. Vo štvrtok by mohol inverziu prerušiť nevýrazný studený front so slabými zrážkami, ktorý je teraz nad západnou Európou, ale ten sa bude smerom do vnútrozemia rozpadávať. Čiže výrazne nám počasie určite nezmení. Hoci k nám začína prúdiť teplý vzduch od juhu, je to stále vo výške, čo by sme pocítili najmä na horách v slnečnom počasí, ale v nížinách, kde sa udržiava hmla alebo nízka oblačnosť, je chladno iba okolo 5 až 8 stupňov. Napriek tomu nádej na slnečné lúče stále pretrváva aj v nížinách a za takých podmienok sa môže teplota vyšplhať až do 10 stupňov, na niektorých miestach aj vyššie, možno až do 14. No a ešte sa pozrime na vietor. Ten sa naďalej tvári, že neexistuje, pretože bude bezvetrie alebo fúka iba veľmi slabo. Zajtra by mal začať fúkať od juhu až juhovýchodu na západe územia, ale tiež iba slabo. Inde bude fúkať iba slabý premenlivý. V týchto dňoch platí pomaly ďalej zájdeš hmly, nízka oblačnosť, prípadne namrzajúce cesty v ranných hodinách na miestach, kde už teplota vzduchu klesá pod nulu. Na to by ste mali myslieť už v tej chvíli, ako sa dáte za volant. Pred nami je ďalšia oktobrová noc, počas ktorej bude prevažne jasno až polojasno, ale budú miesta, kde sa hmla začne tvoriť už počas noci a postupne nad ránom aj na viacerých miestach. Do rána sa vzduch ochladí na +3 až -5 stupňov, no a to všetko pri slabom vetre alebo pri úplnom bezvetri. Zajtrajší deň bude ako cez kopírák, teda v podstate taký istý ako ten dnešný či včerajší. Znamená to, že na západnom Slovensku bude pokračovať pokojné, ustálené jesenné počasie buď v hmlistom alebo v slnečnom prevedení. Ak sa hmly alebo nízka oblačnosť udržia dlhšie, niekde aj po celý deň, tak bude iba okolo 6 až 7 stupňov. No a na miestach, kde bude slnečno, bude podstatne teplejšie, a to až do 12 stupňov Celzia. Na strednom Slovensku sa bude počasie vyvíjať podobne, teda na niektorých miestach bude hmla alebo nízka oblačnosť, ojedinele z nej môže aj slabo mrholiť. Teplota sa vyšplhá ledva na 5 až 7 stupňov, alebo bude prevažne slnečno a teplo od 9 do 12 stupňov. Na východe našej krajiny bude takisto pokračovať pokojné jesenné inverzné počasie. Ak sa bude vyskytovať hmla alebo nízka oblačnosť, oblečte sa teplejšie, pretože bude len okolo 7 stupňov, ale ak bude slnečno, tak sa vzduch zohreje až na príjemných 12 stupňov. V horských oblastiach je v týchto dňoch nádherne, prevažne slnečno a tak to bude aj zajtra. Iba podhorie, teda oblasti zhruba do 600 metrov, si musia trošku počkať, kým sa ranné hmly rozplynú. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo +4 stupňov, ale lokálne môže byť aj teplejšie. Vo štvrtok prechodne pribudne o niečo viac oblákov, ale inak sa počasie výraznejšie nezmení. Biopredpoveď predpokladá opäť dvojku, teda aj zajtra budeme pod vplyvom slabej až miernej záťaže. V ďalších dňoch sa poveternostná situácia nezmení, naďalej budeme pod vplyvom tlakovej výše a to znamená, že typické inverzné jesenné počasie bude pokračovať. Naďalej teda treba rátať s rannými hmlami alebo s nízkou oblačnosťou, ktorá môže na niektorých miestach zotrvať až po celý deň a ojedinele z nej môže aj slabo pršať, prípadne mrholiť. Vyššie polohy a teda aj hory budú mať prevažne slnečné počasie, ktoré sa kde tu ukáže aj v nížinách.
Denná teplota sa tiež nebude výraznejšie meniť. Pri hmle bude len okolo 6 až 7 stupňov, ale pri slnečnom počasí sa oteplí až do 13. Na záver sa pozrieme aj do letovísk, pretože ešte je stále dosť destinácií, kde dosahujú teploty letné hodnoty. K takýmto destináciám patria aj Kanárske ostrovy. Teplota tam zajtra vystúpi na 27 až 28 stupňov. Voda má okolo 24 až 25. V Španielsku bude zajtra krajšie, prevažne polojasnosť, teplotou okolo 23 až 25 stupňov. More má teplotu 21 až 23. Teploty okolo 30 až 32 stupňov ešte stále nájdete v Egypte, kde má byť aj zajtra slnečno a horúco. Teplé je aj Červené more, ktoré má 27 stupňov. V Turecku bude zajtra celkom príjemne, prevažne polooblačno, ale teploty sú už nízke. Zajtra vystúpia maximálne na 24 až 25 stupňov. More je ešte celkom teplé, má 20 až 24. V Chorvátsku sa zajtra na juhu budú vyskytovať prehánky. Smerom na sever bude inverzia podobná tej našej. Teploty okolo 16 až 19 stupňov. Jadranské more je teplé ako vzduch a má zhruba 20 stupňov. V Karibiku má byť zajtra slnečno, miestami aj s búrkami z tepla. Teplota vystúpi na 29 až 34 stupňov, teplota vody sa stále pohybuje okolo 27 až 30. Tak a týmto sa naša predpoveď v tejto chvíli končí. Program na Markíze však pokračuje o 20:30 burlivým vínom a o 21:40 farmou. Želám vám ešte príjemný večer a dovidenia.